Ak si videl moje posledné videá o rannej energii alebo o nekrmení z misky, tak vieš, že stále rozprávam o nejakej rozcvičke. Dnes ti tú rozcvičku ukážem celú. Čo presne v rozcvičke robíme, prečo nám to funguje, prečo je to vhodné pre každého psa, nezáleží na veku. Či už starého, mladého, bojazlivého, alebo reaktívneho a nervózneho. Funguje pre všetkých. Rozcvička konkrétne nie je technicky o príprave toho psa na nejakú vysokú aktivitu, na nejaký ťažký tréning. Je to jednoduché pohybové cvičenie, ktoré telo zahreje, kĺby zahreje, rozpohybuje a trochu mu zabaví hlavu. Rozcvička nie je len o zahriatí. Odpočívajúci pes, alebo pes, ktorý v podstate je v kľudovom režime a z ničoho nič prepne do aktivity, jeho telo je v šoku. Právna rozcvička zvýši teplotu svalov, teplé štruktúry sú elastickejšie, takže riziko zranení výrazne klesá. Zvyšuje metabolizmus, rozprúdi po tele tekutiny, prináša všade čistú energiu, aktivuje kĺbovú tekutinu, vďaka ktorej sa po zohriati lepšie premazávajú kĺby. Zvýši sa prietok krvi, do svalov sa dostane viacej kyslíka a živín, zrýchlia sa nervové impulzy, mozog a svaly reagujú rýchlejšie. Ak sa pes pošmykne, telo dokáže lepšie reagovať. Celkovo tá stabilizácia toho organizmu pri nejakých nečakaných pohyboch je výrazne lepšia než u nezahriatých psov. Celý tento proces vlastne predchádza zraneniam, pádom. Nevidíš to, ale to si myslím, že je asi dobre, že keď máš zahriatého psa a nič sa nestane, tak je to asi v poriadku. Už po 5 minútach rozcvičky telo pracuje oveľa efektívnejšie. Takže kedy robiť rozcvičku? Pred každou divokou aktivitou. Čokoľvek ideš robiť, čokoľvek budeš hádzať, alebo keď sa psi len naháňajú spolu, sú to vysoko explozívne pohyby, ktoré sú nepredvídateľné, ako šprinty, otočky, brzdy, rýchle zmeny smeru. Ďalej robím rozcvičku pred každým tréningom. Čokoľvek robím, či sú to poslušnosti, či sú to obrany, alebo je to agility, alebo idem so psom na bicykel. Rovnako robím rozcvičku pred turistikou alebo dlhou prechádzkou. Zvykla som si robiť rozcvičku ako prvú vec ráno po zobudení. Obzvlášť u zrelých a u starších psov taká rozcvička ráno absolútne naštartuje systém. Šteniatok rozcvička pomáha budovaniu zdravého tela. Štenia sa učí uvedomovať si svoje telo, čo je základ pre zdravý pohyb v dospelosti. U šteniatok a u starších psov by pohyb tej rozcvičky mal byť primeraný telesným schopnostiam psa, skúsenostiam psa a pohyby bývajú väčšinou pomalšie, ale normálne robte rozcvičky. U bláznivých psov sú rozcvičky niečo ako must have. Rozcvička tú energiu a ten organizmus, vrátanie hlavy nastaví tým správnym smerom. Nastaví ho na spoluprácu, zlepší mu sústredenie, upokojuje ho a tieto naše vysokoenergetické psy sa veľmi často kazia, takže pre nich tá rozcvička je nevyhnutnosť. Ja mám psa, ktorý ešte nemá 2 roky a už je 4-krát zašívaná. Na začiatok pred každú rozcvičku, ktorá je využívaná ako zahrievanie pred nejakou aktivitou, patrí prechádzka. 5-minútová, 6-minútová chôdza klus, kde pes sa môže vyvenčiť, trošku uvoľniť. Je to také prebudenie celého systému ešte predtým, než teda začneme pracovať na konkrétnych pohyboch. Bez tohto kroku by si išiel do cvikov s chladným telom, takže určite 6-minútová prechádzka pred každou rozcvičkou. Rozcvička nie je len pre vrcholových športovcov, ale aj pre každého psa. Pre tvojho bláznivého Malinojsa, ale aj pre lenivého bulldoga. Za mňa pri mojom životnom štýle je to najmenšie minimum a zároveň najlepšia investícia času, akú môžeš spraviť pre zdravie a dlhovekosť svojho psa. Týchto 5 minút, ktoré investuješ denne do tej rozcvičky, ti môže ušetriť mesiace rehabilitácie a kopu peňazí. Takže čo ty? Robíš so psom rozcvičku? Ak áno, tak kedy najviac využívaš rozcvičku? Ak nie, presvedčila som ťa týmto videom, napíš mi do komentára.